Váš názor nie je relevantný, Kováč. Všetci vidíme stav, v ktorom ste toto oddelenie zanechali. Daj mi tašku, Serena! Pusti ju! Pusti ju! Jediné, čo nás môže zachrániť, je dánsky model. Ľúbime sa! Koniec bojov! O, Zorenka! Haló, máte otvorené? Haló! Čo máš na mne ešte rád? Všetko. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.